Zdravím, vítam vás pri dnešného čudovstvu. Dnes budeme testovať Trinidad Scorpion Green. Jedná sa o takú zelenú až armádne sfarbenú odrodu Trinidad Scorpiona. Klasického červeného, hej. Je to verzie z Trinidadu, ale tá pálivosť nedosahuje pálivosť klasického Scorpiona. Je to oveľa nižšie. Pozrieme sa dovnútra. Paprika je veľmi šťavnatá, hej. Tam to vyzerá veľmi, veľmi zaujímavo. Taká zelená šťava. Wow. Veľmi vôňa. Ale môžeme pozrieť. Tá vôňa je nevoní ako klasický žltý alebo červený chinés, prípadne červený škorpión. Tá vôňa je iná. Ale veľmi zaujímavá. Podobá sa na alebo na mydlo. Neviem. Dobre. Pálivosťou som hovoril, dosahuje nižšiu pálivosť ako klasický červený škorpión. No a my ho odskúšame. Takže Trinidad Scorpion Green. Dobrú chuť. Paprika chutí ako hrášok a brokolica dokopy. Zaujímavá chuť. Palivosť je veľmi jemná, ale vážne veľmi jemná. Paprika je až takmer nevýrazná. Ale trošičku sa začína budovať. Avšak vážne to chutí ako hrášok. Výborné. Taká je veľmi unikátna chuť. Ale palivosť mizerná. Skutočne mizerná. A palivosť môže byť okolo, no ani ne asi. 50 tisíc maximálne, možno ani nie. Ale chuť je skutočne veľmi dobrá. Pripomína mi to fakt hrášok a brokolicu, ale dužinu brokolice. Nie okvetie, ale dužinu. Palivo je mizerná. Môže to byť maximálne 50 tisíc, možno menej. Každopádne, rastlina je to výnosná, pomerne, a netradičná. Je to teda aj Trinidad Scorpion, takže pre milovníkov je to určite záležitosť, ktorú treba zradiť do zoznamu a vyskúšať. Palivosť je trošičku na perách a trošičku na jazyku. Ale úplne, že málo badateľná. Dobre. Táto paprika nás teda veľmi nepotrápila. Ale chuť je úžasná. Zaujímavá.
To odporúčam fakt skutočne vyskúšať. Dobre, my sa vidíme u ďalšieho videa. Na budúce. Čili zdar.